keď ste furt nedali tie lajky a videl som to na tom videu, proste na tom prvom videu iba 4 zhrnutia a žiadny like, tak proste ma to proste tak uraža. A toto je moja sestrička, lebo včera ste ho nevideli. Pozerá takéto blbosti, neviem, čo sú to ani za blbosti. Toto nie, máme dlažbu, to smekača, to je počítač. Tu moja mama chrápe. Ďalej tu je toto, naša detská izba. A toto je proste vonok. Tuto hodím vonku niekedy. A niekedy iba. Toto je môj vláčik. Pokazaný. Tak, no. Že neviem, kde som stal teraz telefón. No, neviem, kde som si ho dal. Kde som si dal telefón. Aj tu je môj mobil. No, som si otvoril teraz telefón. Potiahnem a toto tam otočí. Nie, ešte nebudem otočať. Tam toto otočí. A toto vidíte klasické intro od Melo Snapbox. Jo, ja idú hrať na Snapbox. Táto play. Nabrajte si mapu. Napríklad tuto. Kliknite si na toto. Co niečo ponúka. Dáte. Či ešte dáte toto. Nie. Ešte toto. Toto. Nie toto. Tu máte samé meče. Asi sa mač tu. Tu je napríklad mač tá. Dám toto a zapíchnem do neho. Je celý krvavý. Posunú do neho. A teraz mŕtvý. Ostatok môžete sa zabíjať. Autom prejsť. Dede si rýchlosť 20, to vám pôjde pomaly. A prejde ho to pekne. A ho to nezabije. Potom dáte túto šipku. Škrať. Toto. Robíte toto. Zase dáte toto. Vezmete si auto, napríklad Jeep. Približíte. Toto dáte. Tam napríklad 1, 2, áno, 120. Dáte OK. Dáte close. Dáte toto. Sem. A tak. A ja to pekne prejde.
Nevideli ste to. Nevideli? Vlastne som vám to pokazala, že? Auto. Zrazie ho. Prichádza to auto. Toto. Zabijete si. To sa pokazíte. No. A možno ste skončili. No. Takže dáte toto. Ak vás tá hra nebude baviť. Toto. Otočíte. Dáte toto. Zavrieť všetky. Zadáte toto. Napríklad si vyberáme nejakú takú hru. Napríklad toto. Môžeme zahrať Brawl Stars. Ale musím to nejak držať. Môžeme zapiť na Brawl Stars. Počkajte chvíľku. Napríklad, mám tu veci. Otvorím. Dobre, máme si domov. A toto. Mám nového Brawlera. Equip now. Dám si toto. Nie, pokiaľ nechcem. A dám si napríklad nejakého iného Brawlera. Napríklad Nitu. Select. Tu mám niečo nové. Nič není. A idem hrať tak. No, idem hrať. Proste Bravo. Hrať klasika. Nie, Jam. Ak mi to nepôjde, nič, dávajte mi lajky aspoň. Aby ste mi pomohli. Je úplne blbo. To sa mi to. Som to urobila. To som ja. Nie, ja som zomrela. Proste nesmiem prehrať, len musím držať zároveň tento mobil. A po sa mi táto zle hra Brawlko, ja neviem prečo. A po sa mi zle hra, takže musím to. Brawlko sa mi zle hra, ale videli ste aspoň, ako som to hral. Museli ste to vidieť. Ale to budete pozerať hore. Ja mám detský účet, toto založený na slovenskej sporte na Georgeovi. A pýta sa to veľmi otáčku, to nemusíte vidieť. A píšem, dobré ráno. A začívam na karte 0,00 eur. Karta. A zajtra mi príde, zajtra idem do tábora
takže nebudem natáčať video, lebo to môj otec si bere na firmný telefón, ktorý teraz používam. A chcel by som ešte povedať, že tu mám Spotify. Tu počúvam hudbu a tak, no. Proste mám tu takéto Radio Express napríklad. To je klasický Radio Express. Toto. Alebo si tu môžeme dať WhatsApp. No. Tu mám napríklad môjho ocina. Napríklad napísať ahoj. Napríklad ahoj. Toto. Tak no. Len dám zase toto. Vyťahnem hore. To mám napríklad Discord. Google Earth. Mapy.cz. Kalendár. Kalkulačku. Klasika YouTube. Ideme si pozrieť tento kanál na Iveco. Iveco. Napríklad toto, ale nevidím to žiadne moje video. Proste nevidím toto video žiadne. Prečo nevidím? Takže jedine musím zase vypnúť a začať nie. Na chvíľku